Jednu otázku na teba mám. Kto riadí život tebe a nám? Kto stále robí život taký ťažký? Kto vymyslel teóriu našej zrážky? Narodím sa na svet, kde všetko naše je, kde ovocie zreje a obilie dobré je. Lietajú vtáky, zver sa pasie sama, ale ty platíš za to, čo patrí ti. A je to zrada. Platíš za vodu, čo vyteká z tvojej zeme. Platíš za peniaze, čo zarobil si sebe. Platíš za nákup obchodu aj štátu. Platíš svetu za to, že si tu. Kto toto vymyslel a kedy to zaviedol? Bola tu doba, keď človek slobodný bol. Naozaj sme boli stvorení, aby šťastní sme boli. Alebo len reči sú to a náš život sú len práca a školy. Ja naozaj verím, že Jehova vytvoril nás, aby žili sme spokojne. Naozaj verím, že závisť a hnev zasiahli nás, a to poriadne. Svet teraz riadi ten zlý, lebo narozprával klamstvá nám. No my retardi verili sme a teraz plačeme, že trpím tu sám. Ale napraviť to môže len treba múdry byť. Môžeme tu na svete aj zadarmo krásne žiť. Poraziť zlo sami nedokážeme, Nepripojiť sa to, ale skúsiť môžeme. aj keď sami asi potom ostaneme. Aj tak skúsme to, aj keď možno padneme. Potom staneme, Potom zabojujeme. potom možno do sveta krásneho sa dostaneme. Ja